Na základnej škole Jana Amosa Komenského v Seredi slávnostne otvorili novú atletickú dráhu. Pásku prestrihol aj minister školstva. V rámci športového dňa prijali pozvanie do školy aj športové osobnosti z oblasti futbalu či basketbalu, aj olympionici, aby v rámci besied porozprávali o športovej kariére aj vzbudili u detí záujem o športovanie. Ja by som doporučoval, aby to robili deti v tomto veku, podobne ako sme to robili my, bývalí reprezentanti, olympionici, ktorí sme sa tu dnes zúčastnili na otvorení atletické dráhy, a bolo to jednoducho hrou. Hrali sme sa, čo sme mohli, prišli sme zo školy, tašky do kúta a hneď sa ich išlo von a neustále sme nejaký šport robili, takže toto je pre nich to najlepšie, akýkoľvek pohyb všestranný. Sme sa ich mohli pýtať rôzne otázky. A čo si sa dozvedela zaujímavé? Že aké mali najhoršie zranenia a tak. Žiaci mali besedy a neskôr ich teda čakalo slávnostné otvorenie, štafeta a po štafete budú to kolektívne športy, kde si zmerajú svoje sily medzi jednotlivými triedami. Základnú školu prišiel navštíviť aj minister školstva, ktorý spolu s osobnosťami športu, školy a mesta prestrihol na novej atletickej dráhe slávnostnú pásku. A štafetový beh, tanec, pohyb a celkovo športovanie sa mohlo začať. Táto nová dráha, ktorá je len jedným z prvkov, aby tieto veci mali deti kde, na čom a kedy realizovať. Čiže aktívna škola, to je viac ako len telesná a športová výchova, to je jednoducho životný princíp, ktorý znamená holistický princíp k deťom, ale aj k sebe. Tak tá doba sa mení, samozrejme pred 20 rokmi alebo 25, keď som ja vyrastal, boli úplne iné podmienky, takúto dráhu v podstate nebolo šanca, aby bola, lebo možno ešte taká technológia ani nebola, ale keď sa budú otvárať takéto ihriska, tak je to radosť si na nich buď zabehať, zašportovať, zatrénovať, či futbal, beh alebo nejaké iné športy. Atletická dráha bola financovaná z Fondu na podporu športu. Sumou cca 80 000 eur, celkové náklady na projekt stáli 160 000 eur a vlastne ten projekt sa skladá z 230-metrového okruhu so 100-metrovou rovinkou. Ďalej v rámci projektu bolo zrealizované vržisko guľov a vlastne doskočisko s pieskovou plochou. Naša škola sa uchádza o titul aktívnej školy, pretože spĺňame tieto kritériá a práve pri tejto príležitosti pán minister prijal naše pozvanie a bude nám dnes udelený titul aktívnej školy. Viac informácií o tejto téme prinesieme v ďalšej reportáži. Michaela Matušková, Televízia Krea.